Nefunkčná rodina a možný vznik sebaobetovania. Pôjdem na to postupne. Kto bude pozorne čítať nasledujúce kapitoly, nájde vysvetlenie na množstvo obáv a neistot v sebe. Rovnako ako mu dôjde, že neexistujú náhodné vzťahy ani náhodné manželstvá. Všetky vysvetľovania o vydaji ako o unáhlenom rozmare nedospelosti či pramálo vzťahových skúsenostiach sa rozpustia ako obláčik nad lokomotívou. Všetko sú to len výhovorky na súvislosti, ktoré nedostali šancu byť preskúmané. Ako vo fyzike existujú rovnice, podľa ktorých sa dejú pozemské javy, tak aj na úrovni psychiky existujú mechanizmy, ktoré majú svoj pôvod, pokračovania a záverečné následky. Chce to byť k sebe úprimný a začať sa rozprávať so svojim vnútrom, popieraním vlastnej zodpovednosti za svoje rozhodnutia, vylučujeme možnosť uzdravenia. S pochopením, čo sa vlastne v mojom živote stalo a deje, prichádza možnosť voľby. Je to svetlo uzdravenia. Za nefunkčnú rodinu považujem nie len tú, kde sa vyskytujú závislosti od alkoholu, drog a iných návykových látok či závislosti nelátkového druhu, ako sú stavkovanie, pripútanosť na sociálne siete, počítačové hry, televíziu, ale aj takú rodinu, ktorú ovládajú rôzne typy náchylností, napríklad prejedanie, často držené diety, neúmerné cvičenie, chorobné upratovanie, workoholizmus a podobne, výosený prístup v oblastiach ako sú peniaze, viera, sex, povinnosti, prejavy lásky, domáce práce alebo trávenie voľného času. Neblahé vplyvy na osobnosť človeka má aj extrémna prísnosť a direktívnosť. Keď sa kladie dôraz na dodržiavanie pravidel a nie na kvalitu komunikácie a lásky medzi jednotlivými členmi mikrospoločnosti rodiny. Opakom je majetnícka rodičovská láska, ktorá vedie k spútavaniu a energetickému cudzopaseniu na vlastných potomkoch. Zanedbávajúca výchova nezodpovedného rodiča necháva všetko na ulicu podmienková výchova naučí dieťa do života všetko bartrovať a vedie takisto k neláske seba a iných. Zlých modelov výchovy detí je mnoho, no láskavý prístup a spravodlivé určovanie hraníc a povinností deťom je len jedno. Hádanie sa o deti s nimi súperenie o ne počas vzťahu alebo po rozchode ako následok psychologickej nevzdelanosti, detinskosti a slabostva rodičov, ničivá slovná paľba na partnera či na deti, sústavné roztržky, hádky, odúvanie sa, keď sa predlžujú obdobia nekomunikácie medzi rodičmi, alebo aj smerom k deťom mysliaci, že je to vhodný trest a dobrá motivácia, toho druhého primeť kapitulovať a vziať vinu na seba, sú hotové granáty dovnútra dospievajúceho jedinca. Tak aj pri hádkach, ktoré sa striedajú s dočasnými prímeriami, zväčšuje sa vzdialenosť medzi členmi rodiny. Znižuje sa miera intimity, mizne dôvera, úcta, oddanosť, láska. Priestor získava chlad, smútok, vzdor, izolácia, v ľudskom vnútri sa rodí zmetenosť. Nad fyzickým násilím a psychickou tyraniou v rodine tróni hádam už len vykolené sexuálne správanie rodiča. Počnúc od zvádzania až po krvismilstvo, ktoré zanecháva gigantické krátery na duši. Často takéto zaobchádzanie človek vytesní do podvedomia – sexuálne zneužívanie z detstva si nepamätá. Ale je to len časovaná bomba, ktorú raz bude treba zneškodniť. Nebojte sa však, všetko sa dá uzdraviť. Silnejšieho mága, ako ste vy, na svete niet. Čo vám prišlo do cesty, to viete aj vyriešiť. Úveriť v seba je prvý krok k vyliečeniu hociakého zlého detstva. Len takto sa môžete stať presne takými rodičmi, akých ste chceli mať. Mal som sedenia so ženami aj s mužmi, ktorých počas dospievania sexuálne zneužívali. A mnohí z nich mali lekciu odpustenia násilníkovi už za sebou. Nie je dvečej sily, ako keď sedíte oproti človeku, ktorý odpustil a vy mu čítate z očí, že to nevraví len preto, že sa chce blísnúť pred terapeutom, ale skutočne sa mu vo vnútri rozhostilo ticho pochopenia a odpustenia. Milujem bojovníkov a tých, ktorí vyriešili. Sú to pre mňa ľudské svetlice, ktoré liečia tento svet. Ďakujem aj za vás, či už ste to prekonali, alebo raz prekonáte. A môžete si byť istí, Raz všetko všetci vyliečime a premeníme sa v jedno svetlo. Mocné, lákavé, hojivé. Čo zažívate teraz, sú len malinké boľačky. Dali ste už na poriadok iné, oveľa ťažšie záležitosti. Len si ich kvôli kvalite súčasnej lekcie nepamätáte. Zlý vplyv na vývoj dieťaťa majú aj rodičia, ktorí majú narušené vzťahy s ostatnými členmi rodiny. Vinia za to ostatných, ale ich doznaním je vyhýbanie sa im a celková pasivita smerom k zmiereniu. Ukazujte potomkom izoláciu a nekomunikáciu. Klamte, ohovárajte, otravujte vzťahy emočným jedom a aj vaši potomkovia sa budú zdokonaľovať v ničení. Konajte tak s blízkou rodinou a vyťahnete pre syna alebo céru rovno čertovo eso, ktoré im raz zhorí v rukách a oni ostanú stáť na šachovnici ako jediný pešiak. Opustený, izolovaný, bezmocný, plný hnevu a sklamania zo samých seba a z nevydareného života. Ak ste tehotní nešťastím, nenúte ho rodiť aj vaše deti. Opísané rodiny sú zdrojom napätia, neistoty, strachu a utrpenia, namiesto toho, aby boli studňou lásky, istoty, pochopenia a ochrany. Rodinní príslušníci, ktorí nemôžu slobodne vyjadrovať svoje pocity, potreby, zážitky, sa kúklia do seba, nabaľujú na seba jednu fasádu za druhou, len aby svetu neodkryli časť svojej bolesti. Bolesť, ktorú prestanú cítiť a začnú konať podľa mechanizmu nie som hodný lásky a tak si k sebe budem nonstop priťahovať nezdravých partnerov, ktorí do mňa budú búšiť dovtedy, až kým sa z toho buď nezbláznim alebo nevyliečim. Ak vás vaši rodičia nemilovali, často sa zalúbite práve do takých, ktorí vás takisto nebudú ľúbiť. Vytvoria vám tak ideálny ring a vám sa naskytne možnosť znova bojovať o lásku. Prvá šanca bola premárne na v kde ste pod bremenom okolností nelásky prirýchlo dospeli. Byl vás niekto a ešte vás aj presvedčil, že si bitku zaslúžite? Zažili ste suchoty lásky, lebo pre alkohol sa zrodilo more citovej zdržanlivosti? Neláska sa prejavuje častými hádkami, končiacimi sa bez konštruktívnych riešení a s právom pokračovať do bezvedomia. Chaos do detskej duše sa sadí aj výrazne rozdielnymi názormi medzi rodičmi, ktoré ústia do väčšných sporov. Alebo zauraduje pri veľké očakávanie – keď napríklad otec stúží po chlapčekovi a v perinke sa zjaví buchtička. Takýto či podobne nevyvrátiteľný fakt si môže rodič kompenzovať na dieťati roky, ba aj celý život. Bol by zázrak, ak by sa to obišlo bez následkov. Podľa mňa sa sem rodíme, aby sme si navzájom pomáhali, podporovali sa, a nie, aby sme druhých ničili. Ak ten, čo vám škodí, nevie voči vám zmeniť deštruktívny prístup, skúste sa zmeniť vy. Inej cesty niet. Nežite v blúdoch, že zmeníte zatrpknutého otca či vašu chladnú a neláskavú mamu. Zocelte sa a snažte sa zmeniť vy. Len tak môžete zmeniť iných tým, že im stanovíte hranice. Tým, že im ukážete, že meniť sa dá. Zmenou seba meníte vzťah k partnerovi. Čím sa schéma mení a on je prinútený reagovať. Len úprimnou sebaláskou sa stanete opravdivo láskavejšími. Mieru dávania druhým odhadnite podľa seba, koľko cítite dávať bez očakávania vracania. V prípade silných útokov na vás sa stiahnite. Nie je to prehra, ale prejav múdrosti. Raz som šiel s cerkou Ráchel cez dedinu. Opakovane jej radím, ako riešiť spory s jej bračekom Leom, ktorý ju neúspešne provokuje a ona už veľakrát nevie, kam skonopí. Pri jednom dome na nás brechal pes. Bol nahnevaný, sliny mu tiekli, ceril zuby. Sedemročná ráchel k nemu podišla, chcela ho utíšiť. Bezúspešne. Ja, dospelák, som už dobre vedel, ako to dopadne. Osobné skúsenosti považujem za najväčšie životné bohatstvo, ktoré mi bude dovolené vziať si aj domov. Keď sa ku mne cerka vrátila, od ešte viac rozúreného psa vravím jej. Vidíš, Rachelka, na nič to nebolo. Keď je druhá strana nahnevaná a chce len brechať, nepomôže nič, iba si zachovať pokoj a odísť. Ale čo keď ten pes chcel iba strážiť, lebo ho naučili brechať na každého, spýtala sa ma. O to lepšie. Keď druhej strane rozumieš, prečo breše, ľahšie sa ti od nej odchádza a odpúšťaš jej aj jej agresívne a útočné konanie. Ďakujem za deti. Keď sa im človek snaží čo si z lásky vysvetliť, sám sa učí. Keď prídel nehy od rodiča nedorazí prirodzenou formou, snaží sa dieťa získať lásku aspoň formou pochvaly. O to viac sa teda usiluje, pracuje, Chce sa pred rodičom ukázať. Lenže toto nie je láska, ale bartrovanie, kde seba hodnotenie dieťaťa logicky padá. Nedúfa, že má právo byť šťastné a milované len z princípu, že je. Hneď v úvode života mu to bolo predsa popreté, takže verí, že lásku si treba odpracovať. Viete prijať pochvalu? Poteší vás príjemný komentár? Alebo naopak sa vo vnútri brzdíte, vedia, nie som vôbec šikovná, pekná, múdra, ten druhý to preháňa, hovorí to len tak, prípadne vás veľmi zraňuje kritika. Všetky začiatky sú v minulých životoch, v našich detstvách, kde všetko analogicky pokračuje. Žiaden trest boží, ale pokračovanie včerajška. Mnoho vecí ide iba cez bolesť. Tak ako je reklama daň za pozranie televízie, tak aj život kde tu udeluje facky. Práca dáva poznať oddych. Pôst či hlad vracajú chuť a pôžitok z jedla. Choroba pripomenie cenu zdravia. Zlo hodnotu dobra a bolesť je na zemi niekedy jediná brána priblíženia sa božskosti ale veľakrát človek trpieť nemusí. Stačí seba uvedomenie, rozum a konanie. Pre ničiné s nami prozretelnosť nohavice v laviciach pozemských škôl nederie. Mocou, ktorú ste v rodine nadbudli tým, že ste začali zachraňovať jedného z rodičov alebo ich vzťah, ste sa nechali oklamať, že záleží len na vás, ako bude fungovať vzťah mama-otec, či iné vzťahy v rodine. Preto sa budete aj neskôr spájať s nespoľahlivými partnermi, ktorí vám ochotne prenechajú všetku zodpovednosť. A vy to radi príjmete, veď ste sa ako malí stali vyškolenými odborníkmi na zachraňovanie. Váš otec bol posadnutý prácou? Jasné, viem. Dôkladne ste sa sústredili na to, aby váš budúci partner nebol vorkoholik. Budú vás priťahovať vlastnosti, ktoré sa zdajú byť opakom charakteristiky vášho zanedbávajúceho rodiča. A zrazu ste v manželstve, Chceli ste sa tomu vyhnúť, ale čuduj sa svete, opätovne musíte tvrdo pracovať na získávaní pozornosti od svojho partnera. Ako ste bojovali o nehu, a čas u vášho otca, tak budete horlivo vyvíjať úsilie aj o získanie pozornosti vášho muža. On síce pracuje maximálne 8 hodín denne, nie je posadnutý robotou, ale je upnutý napríklad na šport. Behá, hrá volejbal, tenis a aby toho nebolo málo, čas mimo aktívneho pohybu sedí pred televízorom a hltá jeden športový prenos za druhým. Deti nevidí, tak ako na ne nemal čas ani váš otec. Snaha utrhnúť si milovanú osobu pre seba a rodinu sa zopakuje. No všetko sa opakuje iba vtedy, kým neprecitnete do pravdy. Nezmeníte pohľad na danú vec a nedáte do praxe nový prístup. Pre niekoho je prirodzené povedať, že miluje a vrúcne vás vyobíma. No pre iného je prejavenie citov veľmi ťažká záležitosť, dokonca aj pri vlastnom dieťati. Bola vaša mama emocionálne uzamknutá? Potom ste na vlastnej koži spoznali, že prísnosť rodiča vzbudzuje u dieťaťa ešte väčšiu povinnosť byť vzorným a hodným lásky. Dostať málo jedla vyvolá hlad, príjmať málo lásky vyvolá hlad po ocnení. Narodí sa veľká snaha donútiť toho druhého, aby vás miloval. Lenže takto to nefunguje. Kto v detstve spoznal časté odmietanie, o to viac túži po porozumení. Všetko to smeruje k zle určenej vlastnej hodnote, neláske voči sebe a heslu, že lásku si človek musí odmakať. A tak sa mnohí, ktorí v detstve zažili absenciu nehy, dotykov a iných prejavov lásky, úporne snažia vyhnúť chladnému partnerovi. Teraz majú doma síce veselého, rozšafného, priam detinského muža, ktorý nemá s vyjadrovaním citov problémy, len ako si nevie zarobiť peniaze. Väčšine balamutí bájkami o novej práci, príbehy, o zlých zamestnávateľoch pribúdajú. Oto viac sa obete pasce nesebe lásky vrhajú do dvoch prác, zarábajú aj za partnera, len aby uživili rodinu. Stres vo vzťahu prináša chlad, ten istý chlad, ktorý cítili od mami či otca. Schéma sa zopakuje. Namiesto pravdy o padajúcich granátoch v nefunkčnej rodine, ktorá je pre malé dieťa ťažko objaviteľná, nastupuje sebavinenie, že chyba je v ňom. Jedna z metód utišenia bolesti z priťažkého citového bremena je stať sa rýchlo pseudodospelým, zapnúť všetky svoje detské motory a začať hasiť, zachraňovať, vykonávať nadprácu, obetovať sa. A princíp sebaobetovania je na svete. To ja som na príčine toho všetkého. Keď ešte viac zapracujem a viac sa budem snažiť, zajtra nebudem trpieť. Tento postoj rodí nádej, že ak sa dieťa pousiluje, všetko sa zmení na lepšie. Aj vzťah medzi rozvádzajúcimi sa rodičmi, ktorí ho neriešia konštruktívne alebo neláska rodiča voči nemu. Je to detský klam. Žiadnou obetou nedokážete prinútiť nezodpovedného, závislého alebo lenivého človeka, aby sa zmenil. Musí to chcieť sám. No dieťa to nevidí a so svojím práve sa vyvíjajúcim psychickým softvérom ani nemôže vidieť. Strach a napätie vychádzajúce z rodiny sa snaží prehlúšiť kopiacimi sa povinnosťami, ktoré si neraz aj samo vytvára a plánuje. Snom je vidina odmeny vo forme lásky, pozornosti, pochopenia. Všetci túžime po láske. Už od narodenia dychtíme po teple, dotyku, príjemnom slove, pohľadení, uistení, že sme tu dobré a že sme vítaní. Ak sa vám týchto vecí nedostalo, vedzte, že ste tu správne a ste dobrý človek. Keby ste len vedeli, koľko prešľapov a hriechov som narobil ja. Keď sa mi v mysli vráti nejaké sebavinenie, hneď si odpúšťam. Keď sa moje vnútro snaží začať koho si zadať čo viniť, odpúšťam mu. Tak aj vy odpustite rodičom, ak ich viníte za nepekné detstvo. Všetko robili najlepšie, ako len vedeli. Lepšie to nedokázali. A odpustite i sebe. Nič ste nespravili zlé. Z pohľadu vesmíru neexistuje nejaké meškanie. O nič ste neprišli, lebo o nič ani prísť nemôžete. To najvzácnejšie, čo vlastníte, ste vy. Ak si teda chcete nechať odo mňa v tomto poradiť, šepkám vám: odpustite si a začnite si konečne vážiť samých seba. Ak si jeden alebo obaja rodičia nedokážu plniť svoje rodičovské povinnosti pre chorobu, alebo jeden rodič pre rozvod či úmrtie chýbal, a ten druhý celú udalosť spracoval neadekvátne, a vy ste chceli, či museli, sa i hneď začať dospelo, sformovalo vás detstvo do pozície, keď ste sa museli povzniesť na ťažkosti vlastnou silou a odvahou. Zrodilo sa vo vás poslanie spasiť ľudí okolo seba. A škoda, že vás nikto nesmeroval myslieť pritom aj na seba. Seba obetujúci sa človek však mohol mať celé detstvo pri sebe oboch rodičov, no ak jeden z nich bol vo vzťahu frustrovaný a nenašiel v sebe iné riešenie, len sa s tým zverovať potomkovi a dôkladne mu ústania vysvetľovať, aký je otec zlý. Nemá šancu takýto detský dôverník emocionálne spracovať odovzdané žalmy. Detská duša nevie selektovať. Bola vyzvaná, a tak sa vrhá zachraňovať to, na čo ešte nemá schopnosti. Škoda, že psychicky slabý rodič si neuvedomuje následky svojho konania, čím predlžuje výskyt danej choroby v rode. Dieťa sa naučí pomáhať, ale nie je v ňom aktivovaná schopnosť pomôcť sebe. Zrodí sa posadnutosť uspokojovať potreby iných na úkor potlačovania vlastných želaní, snov, seba. V nefunkčných rodinách prevláda absencia diskutovať o rodinných problémoch. Často sa hovorí o susedoch a iných ľuďoch. Je to len zakrývajúci manéver vyhnúť sa témam, prečo rodina nefunguje. Každý problém berie úsmev. Treba o ňom diskutovať, Samotný princíp kecania o druhých hovorí o nás. A kto si začne vážiť vlastný život, rád sa to odnaučí. Dieťa potrebuje, aby dostávalo adekvátne porcie pozornosti, podpory a lásky. Očakáva vysvetľovanie, ako to tu na Zemi funguje, stanovenie zdravých hraníc, aby bolo smerované vnímať a ctiť si všetko živé baží po bezpečí, teda potrebuje mať vedľa seba niekoho, kto sa za neho bude báť a ochráni ho. V nefunkčnej rodine nastáva opak. Ochrany nie je to, naopak, Proti dieťaťu sa valí neprimerané množstvo bolestivých udalostí, ktoré nie je schopné ustáť. A tak sa analogicky rodí chaos v jeho vnútri zrodí sa mechanizmus nevnímania vlastných pocitov. Zlé vyhodnocovanie emócií speje k nevideniu a reálnej situácie, v ktorej sa človek nachádza. Zmetené pocity nasmerujú takéhoto človeka do náručia partnera, ktorý ho bude šikanovať, podpichovať, urážať, klamať, zneužívať. Keďže z detstva je takýto jedinec zvyknutý na nedostatok lásky v osobných vzťahoch, bude ochotný trpieť, čakať, dúfať a ešte viac vychádzať zlému partnerovi vo všetkom v ústrety. Sebaobetovanie ako program výmeny očakávanej imaginárnej lásky za bolesť a utrpenie. Do bodky rovnaká rovnica z detstva. Slepo sa obetujúci človek zvykne pred okolím väčšine ospravedľňovať partnerovú zlú náladu, nervozitu, mrzutosť, ľahostajnosť, neúspech, každé sklamanie, zlyhanie či zradu. Keď už sa to nebude dať kryť, stiahne sa do posledného zákopu, nastane totálna izolácia. Vzťahy s priateľmi a rodinou ktorí všetko vidia s odstupom a pravdivo opisujú nezdravý vzťah, budú prerušené. Partner závislý od drog a vaša dcéra závislá od chorého vzťahu s ním. Alebo žena závislá od alkoholu či s chorobnou pripútanosťou k materiálnemu a váš syn závislý od nej. Dvaja závislí. V závislosti sa totiž vždy nachádzajú dvaja. Látka a konzument. Tou látkou môže pokojne byť aj skrytá túžba po láske. Láske, ktorá v detstve netiekla prírodzenou riekou. Bytosť, bytosť. Aj ten slabučký prameň sa kam si stratil. Zostal len neúnavný kopáč v pustatine väčšného nepochopenia. Okolie počase spozná pravú povahu vášho nezodpovedného partnera. No sebaobetujúci sa človek má po ruke priehrštie otrepaných fráz typu on taký v skutočnosti nie je, nepoznáte ho, je úplne iný, on to tak nemyslel, nie je to až také zlé, veď sa pozrite, čo robia iní. A doma sa klame finálne. On je v poriadku, chyba je vo mne, aby neúspech ešte viac násobil snahu. Udeje sa útek k snom o zajtrajšom zlepšení na miesto uvedomenia, že trpí posadnutosťou ľuďmi s citovým zranením. Láskaví, stáli a spolahliví partneri sú pre chorobne obetujúcich sa ľudí nezaujímaví. Takéto dobré duše považujú ľudia so syndromom zachraňovania druhých za nudných, všedných, prehliadajú ich. Aby mohli žiť, potrebujú napätie, hádky, konflikty. Presne to, čo roky zažívali ako deti a nevedeli z toho von. Prejaviť vnútornú silu v období krízy je chválihodné. Diametrálne odlišná situácia však nastane, keď človek vyhľadáva krízy na to, aby existoval. Možno sa komu si môže zdať, že priveľa analizujem ale ľuďom, ktorým pomáha pri zaceľovaní duševných rán, racionalizácia, teda faktický opis vzniku mechaniky, prečo sa správam ako debil, keď viem, že debil nie som, padnú tieto vety v hod. Veľakrát samotný človek nespozoruje, že plot pred jeho domom sa rozpadá. Vidí ho totiž každý deň a už si naň zvykol. No príde sused, upozorní ho naň a schátrané môže byť opravené. Nie len muži, ktorí využívajú viac ľavú hemisféru mozgu, ale aj nemálo žien racionalizáciu potrebujú. Z osobných stretnutí s klientmi viem, že niekedy počas dvoch hodín sedenia stačí jedna mnou správne vyslovená veta, nastane cvak a človeku odľahne, lebo mu dôjde – Jasné, presne toto robila moja mama. A k tomuto ma nevedomky aj viedla. Ja sa odtedy podľa toho správam. Nabehol som na opísanú koľaj. A konám havárie. Už tomu rozumiem. Zameriam sa na to a konkrétnu vec zmením. Preto, ak bolo naše detstvo plné pohody, porozumenia, záujmu a lásky zo strany rodičov či rodiča, Budeme v živote priťahovať vzťahy s ľuďmi, z ktorých sa pocit bezpečia a nie manipulácia, bezmocnosť a kritika. Psychicky zdravý človek sa orientuje na vzťahy, kde nie je boj. Pocity žiarlivosti, hnevu, prenasledovania, donúcovania, vyhrážania sú pre neho neznáme a teda odpudzujúce. Pri takýchto ľuďoch sa nemá prečo cítiť dobre a tak sa im jednoducho vyhne. Analýza sumáru prichádzajúcich pocitov u človeka s pekným detstvom funguje na jednotku. Počuje, čo mu vraví vnútro a vedomo ho počúva. Zlého vlka rastretne každé dieťa, ale to múdre a prebudené vie, že sa mu má aj vyhnúť. Vraj ste neprežili pekné detstvo, Ostaňte pokojní. Sami ste si svojich rodičov vybrali. Váš duch presne zavelil, k komu pôjdete a akú neblahú konšteláciu vám rodičia vytvoria. Bolo toto najideálnejšie detstvo, aké ste pre svoj duchovný postup mohli dostať. Podľa štatistík psychologov až 90% ľudí vyrastá v nefunkčných rodinách a ja patrím medzi nich. Otec pil a byl mamu pred mojimi a očami. Napriek tomu ocinovi ďakujem. Som jeho výťazná spermia. Dávno som mu odpustil. A čo bolo medzi ním a maminou, to ja komentovať nemôžem. Je to ich záležitosť. Tak vidíte, dá sa vyliečiť. A dokážete to aj vy. Pristupovali k vám rodičia autoritatívne, kruto, otrasne, neznesiteľne? Ponižovali vás, byli, psychicky, týrali, zhádzovali, milého slova pre vás nemali? Ani by som sa nedivil, keď za normálnych budete v dospelosti považovať slabochou alebo grázlov. Slabochov môžete hojiť, grázlov sa pokúšať meniť na lepších. Pri jednom aj pri druhom type však budete mať práce vyše hlavy. Jednoznačne to môže byť dôkaz, že vaše vnútro je fascinované ľuďmi s ťažkosťami. Kým pri milých ľuďoch sa budete cítiť nesvoji. Zostanete s nimi len ako dobrá kamarátka či fajn kamarát. Pri nich sa vám neroztrasú nohy, nerozbúcha srdce, nerozochveje žalúdok, teda, čo ľudia oklamaní metrixom považujú za príznaky lásky. Je to tak. Mozog je ten najúžasnejší orgán. Pracuje 365 dní v roku od narodenia, až kým sa nezamilujeme. V prípade, že ste prežili neláskavé detstvo, dobrí ľudia sa vám môžu javiť ako divní, cudzí. Ich vyžerovanie bude pre vás podozrivé, neznáme. Vážne príjemné. Naopak všetko vyvolávajúce akčnosť a napätie budete považovať za priateľné. Pri zdravých ľuďoch nemáte totiž o čo bojovať. Vtedy sa vyskytnete mimo vašej úlohy. Vaša duša geniálne odhadne, že pri takomto spojení vyliečenie nenastane, lebo choroba nebude môcť byť odhalená. Žiada sa vám identického citového chladu, nedostatku, čestnosti a pravdovravnosti výbuchov zlosti, násilníctva, depresie, ľahostajnosti, ktoré ste plnými dúškami pili v detstve. To, čo je skutočne v nás, to si aj priťahujeme. Aj keď si akékoľvek masky nasadíme na tvár. Krutosť voči vám. Podvádzanie, konzumovanie alkoholu alebo drog partnerom pre vás budú dôkazom, že mu chýba pravá láska, ktorú viete dať iba vy. Občas si najmä ženy zvyknú nahovárať, že ich partner nikdy v živote nebol skutočne milovaný nikým. Ani bývalou manželkou, ani predošlými frajerkami, ani rodičmi. Konečne na scénu vstúpila pravá záchrankyňa, ktorá ho svojou láskou vymaní z pazúrov nepochopenia, vyslobodí ho a otvorí do nádherného človeka. Klam, ktorý ich ešte viac vrhá do súboja proti jeho závislostiam, neúspechom, nedostatkom či zvrátenosti. Prečo nevidia seba a rolu, ktorú vykonávajú? lebo nevedia reálne vyhodnocovať situáciu. Psychicky zdravý jedinec, keď mu niekto ubližuje, bráni sa a odíde. Ubolený človek s tichými traumami z detstva, no aktívne pôsobiacimi, neodíde, lebo je na ubližovanie zvyknutý. Príkor je... Podvody a nezodpovednosť voči sebe vníma ako normálnu vec. A keďže sa v detstve naučil zachraňovať druhú stranu, len aby si vydrel štipku lásky, snaží sa tyranovi pomôcť, seba nevidí, na seba nemyslí. Aké ste mali detstvo? Čo sa vám vybaví, keď si predstavíte seba ako dieťa? Maznáte sa s mamou, smejete sa pri hre s otcom? Alebo stojíte ako 15-ročná pri posteli zomierajúcej mamy, okolo pásu máte zásteru, v jednej ruke držíte varechu a v druhej dlani stískate studenú dlaň mamičky? Či sedíte v noci na posteli, trasiete sa strachom, Nedá sa vám dýchať, lebo nechcete rodičom prezradiť, že ste sa zobudili na padajúci nábytok, reu opitého otca a plač bitej mamičky. Ešte vám treba aj cikať, no nemôžete ísť na záchod, čo ste ticho ako myška. A potom sa v dospelosti čudujete, že prídete na záchod a napriek tomu, že mechúr vám pred chvíľkou hlásil plný objem, ste na toalete, a nie a nie to z vás výjsť. Ak som vo vás práve otvoril pandorinu skrinku, odpustite mi. Raz sa všetci vyzlečieme ako cibule zo všetkých ochranných obalov. Neobávajte sa. Vyliečilo sa už toľko miliónov duší pred vami a zvládnete to aj vy. Ak by ste na to nemali, nenarodili by ste sa tu.